Tak toto možno vyzerá ako inzerát na prácu nejakého pilota, ale nie je to úplne tak. A moje meno je Milan Paprčka a v Českej republike podnikám už 13 rokov. A som majiteľom vydavateľstva Šokart, čo je kartografické vydavateľstvo, a potom ešte CBS nakladateľství, čo je vydavateľstvo, ktoré jednak robí takéto zábery z lietadla a tiež vydáva letecké knihy a knihy edície Čarovné Česko. Všetky tieto produkty majú jeden účel a hlavný cieľ, a to prinášať bežným ľuďom jedinečný pohľad na Česko, tak ako ešte nevideli. A je to aj môj ohromný koníček spoznávať Českú republiku takým spôsobom, aký iní možnosť nemajú. No a koho hľadám? Ak máš skúsenosti s obchodom, s priamým predajom, vieš jednať so zákazníkmi a už ťa nudí produkt, s ktorým momentálne pracuješ, a chcel by si niečo kreatívne, nezvyčajné a niečo, čo málo ktorá iná firma má, tak rád ťa privítam v našom českom tíme a budem rád, ak budeme spolupracovať na pekných projektoch, či už to budú mapy, knihy, letecké snímky alebo historické porovnávacie mapy. Tak teším sa na spoluprácu a prajem pekný let životom.